Dobrý večer. Dnes sa opäť stretávame pri programe Jazz pre všetkých a ja k tomu názvu predsa len musím niečo dodať. Je to pre všetkých samozrejme, ale hlavne pre tých, ktorí si nájdu chvíľu, že si vedia sadnúť a buď si dať slúchadka, alebo jednoducho započúvať sa do hudby. A to už je jedno, akú hudbu máte radi. Ja verím, že ak máte hudbu radi hociakú, tak si obľúbite aj jazzovú. Ak tomu doteraz tak nebolo, tak po týchto programoch určite. Snažíme sa vám priniesť k vám domov ľudí, ktorí so zanietením a s fanatizmom ovládajú svoje jazzové nástroje, hrajú na nich a chodia s týmto svojim umením po celom svete. No a my vám niekoľko z nich dnes predvedieme. Tí dnešní budú hrať väčšinou na klavíri alebo na iných klávesových nástrojoch. Technika je tá istá, všetci sme chodili do hudobnej školy, učili sme sa na klavíri, ale len málo kto z nás to dotiahol tak ďaleko, že dokázal hrať aj bez nôt a dokázal hrať jednoducho to, čo si pomyslí. Jazzový hudobník je typ takého človeka, ktorý vie hrať to, čo má v hlave. Dnes budeme začínať mladým hudobníkom, ktorý sa volá Joe Calderazzo. Ten bol v Bratislave so slávnym obsadením. Saxofonista Michael Brecker, gitarista Mike Stern, basista Jeff Andrews a bubeník Adam Nussbaum. To boli jeho kolegovia a my si vypočujeme len jeho príspevok do ich kolektívnej súhry. Hrá Joe Calderazzo. Thank you.
Tak a tento nadšený, aplaudujúci dav, ktorý tu vidíte za mnou, to sú Bratislavčania, ktorí v roku 1988 takto tlieskali mužovi, ktorý si tiež prišiel zahrať do Bratislavy. Je to Herbie Hancock, veľmi známy klavirista, ktorý má tiež dve tváre. Jednu akustickú a jednu elektrickú. Samozrejme, že tá elektrická je pre dnešnú mladú generáciu oveľa zaujímavejšia, pretože tam vytvára Herbie Hancock veci, ktoré sa občas vyskytnú aj na diskotékach. To, čo hral ale vtedy v Bratislave, to bolo ťažké umenie. A tu je z neho ukážka. Hrá Herbie Hancock. A teraz už pri klavíri pripravený niekto celkom mimoriadny. Malý zázračný muž menom Michel Petrucciani. Človek postihnutý prírodou, ale postihnutý aj dobrým, aj zlým smerom. Pokiaľ je telesne postihnutý, to je jedna vec, ale duševne a muzikantsky je postihnutý niečím zázračným. Sám pochádza z muzikantskej rodiny, mali kedysi také rodinné trio a on sa vyšvihol najviac, aj keď aj tieho ďalší dva bratia sú vo Francúzsku celkom známi. Jeho meno však pozná dnes celý svet. Michel Petrucciani hrá na klavíri
tak ako málo kto iný, pretože má taký cit k hudbe, ako iní ľudia možno nemajú. Predvedie nám svoju solovú ukážku najprv, začne takým jednohlasým hraním, to je niečo pre trúbkarov alebo pre saxofonistov, tí majú k dispozícii len jeden tón, potom pripojí ľavú ruku a nakoniec sa pripojí k nemu celé trio, tak ako sa patrí. Trio nie je len triom bežným, to znamená, nie je to tzv. Rytmická skupina basa, bicie, klavier, ale v tomto prípade je to trio okorenené ešte perkusiami. Nuž, keď odohrá tému a keď odohrá improvizáciu, potom zahrá na klavíri skoro všetko, čo vie a možno aj skoro všetko, čo sa vôbec dá zahrať na klavíri. Michel Petrucciani. Thank you.
Michel Petrucciani nám predviedol dokonalú emóciu, ktorú vložil do svojej hry. A hovorím o tom preto, lebo muž, ktorého budeme o chvíľu počúvať, vkladá do hry aj rácio. On totiž to musí. Má okolo seba toľko hudobných nástrojov a toľko gombíkov všelijakých, že to skôr pripomína obsluhujúci personál v atomovej elektrárni ako hudobníka. Ale Joe Zawinul toto všetko obsluhuje a pritom ešte vedie jednu skupinu. Tento muž prišiel do Ameriky asi pred 30-40 rokmi, a neviem kedy presne, a okúzlil hlavne černošských hudobníkov svojimi krásnymi kompozíciami a veľmi racionálnym spôsobom, ako hral na klavíri. Vtedy napísal Mercy, Mercy, Mercy a túto skladbu hrala s veľkým úspechom na celom svete skupina Cannonballa Adderleyho, v ktorej Joe Zawinul zažil svoju prvú veľkú slávu. Potom sa osamostatnil a urobil opäť jednu slávnu skupinu, kde už on šéfoval spolu s nakoniec s českým basistom Miroslavom Vitoušom. To bola skupina Weather Report. Teraz je na vlastných nohách a má syndikát, tak sa to volá, to celé združenie, lebo to tak trochu aj ten syndikát je. Sám Zawinul nikdy neprekypoval nejakou brilantnou technikou, skôr to bol mysliteľ. Vedel napísať pesničky, vedel ich zaranžovať a vedel vymyslieť celú koncepciu určitej skupine ľudí, určitému hudobnému kolektívu, ktorý potom takto predával po celom svete. No a my si ho dnes vypočujeme tiež. So skupinou Syndikát hrá Joe Zawinul. Ja viem, že dnes hovoríme hlavne o klavíristoch a o hráčoch na klávesových nástrojoch, ale ja teraz musím niečo povedať na adresu jedného basistu. Volá sa Ray Brown a je to tzv. Starý kozák. Človek, ktorý preskákal všetko možné, ale najväčšiu svetovú slávu získal, keď hral v triu s Oscarom Petersonom. Oscar Peterson to je takýto rozložitý pán, ktorý hrá na klavíri brilantne a to je snáď najslávnejší jazzový klavirista na svete. Ray Brown si urobil vlastné trio a pozval si doňho novú, mladú nádej klaviristickú. Klavirista Benny Green, ktorého tu máme na obrázku, ten už hrá dnes sám pod svojím vlastným menom, ale v Bratislave bol ako člen tohoto tria. Nuž a nedá mi nepovedať jednu takú zaujímavú príhodu s Benny Greenom.
Večer mali koncert v Bratislave, prišli sem asi tak okolo 4. popoludní a vtedy sa ma opýtal, či by sa niekde nenašiel klavier na cvičenie. Klavier sa našiel, cvičil v malej sále PKO až do koncertu do 9. od 4. do 9. Okolo 9. hrali hodinový koncert a po koncerte sa Benny Green opäť vzdialil a opäť cvičil až do 1. do noci. No, na tej jeho hre je to poznať. Je vidieť, že ten človek je fanatik a že cvičí len keď sa dá a tak dlho, ako sa dá. Každú možnosť využije preto, aby sa zblížil s klavírom, ktorý už aj tak veľmi dobre pozná. Počúvajte ho, hrá Benny Green. Tieto rozmazané ruky, ktoré vidíte na obrazovke, svedčia o tom, že aj technika raz zlyhá. Klavirista Michel Camilo hral v Bratislave tak rýchlo, že to jednoducho televízne kamery nestihli zaznamenať a preto je tento obraz trošku rozmazaný. Nevadí to. Muzika, ktorú predviedol tento klavirista, ktorý pôvodne pochádza z Dominikánskej republiky, je úchvatná, fascinujúca, veľmi rytmická, strašne trblietavá a perfektná. Pre mňa, myslím, bolo vystúpenie Michela Camila asi vrcholom toho, čo som kedy na bratislavských jazzových dňoch videl a verte mi, že ja som videl 20 ročníkov. Tak a teraz počúvajte, ešte jedna vec stojí za zmienku. Ten basista, ktorý tu hrá s Michelom Camilom, ten sa dnes už raz vyskytol, lebo hral s Michelom Petrucianim. To znamená, že aj klavíristi si vyberajú takých basistov, ktorí majú ku klavíru taký sympatický vzťah. Ale teraz už hrá Michel Camilo. Thank you.
záver dnešného jazzu pre všetkých patrí mužovi, ktorý hrá na klavíri, volá sa Chick Corea a poviem vám pravdu, že toto meno pozná celý hudobný svet a teraz sa už nejedná len o jazzmenov, ale takisto sa to týka rockerov a takisto aj hudobníkov z oblasti tzv. Vážnej hudby. Tento človek prekročil všetky hranice a tvorí a hrá na takej úrovni, že každý aspoň trochu hudby milovný človek si to musí jednoducho všimnúť. Počas svojho umeleckého života vytvoril niekoľko formácií, ktoré boli štýlotvorné, ktoré jednoducho posunuli vývoj hudby opäť dopredu o niekoľko krokov. A to môžem jednoducho povedať o jeho prvej slávnej formácii, to je Return to Forever. Tá fungovala asi tak pred 20 rokmi. Aj o tých posledných, a to je paralelne fungujúci Electric Band a Acoustic Band. Dnes si ho vypočujeme v komornom dúu s jeho starým kolegom a veľmi obľúbeným spoluhráčom Garym Bartonom, ktorý hrá na vibrafóne. Nuž a títo dvaja nám spolu zahrajú jednu z najslávnejších koreových pesničiek, ktorá bola napísaná pod dojmom Španielska. On dokonca mal celé také španielské obdobie a toto je jedna z najslávnejších skladieb, ktorá sa volá La Fiesta. Thank you.